Tak, sláva Isusu Kristu, pochválený bude Ježiš Kristus. Srdečnú lásku vás vítam tu v priestore Organizačnej školy svätého Gorázda spoločníkov. Ďakujem, že ste prijali pozvanie dnes na náš posledný Nikodemov večer pred letnou pauzou, pred prázdninami. A že ste prišli napriek tomu, že riskujete, že vás možno aj trošku pokropí, nie? Nie? Už sa prehnalo tady. Ale čo určite riskujete, je, že vás môže pokropiť Božia milosť dnes, že môžete získať nejaké také Božie požehnanie, Božie povzbudenie z tohoto času. Skôr než poviem niečo viac o Nikodemovom večeri, skôr než poviem niečo viac o dnešnom hosťovi, tak vás pozývam ako vždycky do takého času spoločnej modlitby. Vždycky tak nejak sa snažíme ten čas aj, nepoviem, že spestriť, ale obohatiť aj spoločnou modlitbou, piesňou. Sväté písmo hovorí, že keď sa zídete, spievajte spoločne žalmy, hymny a duchovné piesne, vo svojich srdciach dobrorečte Pánovi. Tak k tomu vás chcem tak pozvať teraz, že dobrorečte Pánovi. Že možno aj šťuchni do suseda a povedz, poď so mnou dobrorečiť Pánovi. Poďme spolu dobrorečiť Pánovi, ďakovať mu, chváliť ho, oslaviť ho dnešný večer. Nikodem, ktorý ale mal srdce nastavené dávať si ťažké otázky, klasiť ťažké otázky. A išiel s nimi na dobrú adresu, išiel k Ježišovi. A ten priestor, keď to čítame v tom Jánovom evanjeliu, bol nádherný. Bolo to v noci, bolo to také intímne, bolo to zároveň také plné dôvery, úprimnosti, otvorenosti a zvedavosti. A Nikodem potom počuje od Ježiša slova kľúčové pre vôbec pre život, pre večný život a hovorí, že treba sa znova narodiť. Chcem na teba pozerať.
chcem byť Ježiš, sedieť ti pri nohách. Čas s tebou si nenechám ujsť, ten čas si nedám vziať. Ten čas, čo s tebou chcem byť Ježiš, sedieť ti pri nohách. Lebo našiel som to miesto, keď prišiel som. Veríme, že Boh má názor na všetko, že preto sa môžeme pýtať na všetko, že neexistuje zlá alebo nevhodná otázka, lebo Ježiš nikdy nepovedal, že toto sa ma nepýtajte. Nečítame v Evanjeliu, že Ježiš povedal, do politiky sa nemiešam, do toho nebudem rozprávať, hej. A vidíme ho, ako rozpráva o daniach, hej. Ale vždycky nie na hĺbku. Nevidíme ho, ako by povedal, že nebudem rozprávať o manželstve, lebo nežijem v manželstve. Nevidíme ho, kedy prídu za ním so súdnym sporom, súrodenecký, on povie, že čo mňa do vašich sporov, hej. A preto si dovolujeme vlastne prichádzať aj dnes za ním, s otázkami. Vyrastol v hlboko veriacej rodine so 6 deťmi v malebnej spišskej obci Olšavica. Už ako dieťa vnímal vnútorné volanie k duchovnému životu. Počas dospievania a štúdia na gymnáziu sa jeho povolanie definitívne upevnilo, k čomu prispela aj aktívna spolupráca so Salesiánmi. Študoval teológiu na Prešovskej univerzite, neskôr pokračoval vo vyšších štúdiách v talianskom Ríme na prestížnom Pápežskom východnom inštitúte. A pôsobil ako špirituál, teda duchovný sprievodca, spovedník budúcich kňazov v Prešovskom seminári a v roku 2024 urobil radikálny životný krok, odišiel na Ukrajinu a vstúpil do kláštora mníchov, studitov v Unive a prijal mníšske meno Jonáš. V mníšskom spoločenstve na Ukrajine prežil takmer 20 rokov a v roku 2020 bol zvolený za igumena, teda najvyššieho predstaveného známej univskej lavry. Keď tam vypukla vojna, odmietol odísť a so svojimi bratmi premenil kláštor na útočisko pre stovky utečencov. A dnes slúži ako v poradí 9. sídelný prešovský eparcha a 2. metropolita grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. A dnes je medzi nami vladyka Jonáš. Vítajte, vladyka. Ďakujem za privítanie. Sláva Isusu Kristu, všetkým. Pamätám si jednu, neviem, či Vladíkovi spomínate takú jednu veľmi peknú situáciu, spomienku, keď bolo také stretnutie seminaristov, to býva raz do roka, organizuje to iný kňazský seminár na Slovensku a všetci seminaristi tam prídu, väčšinou v nejakom putnickom mieste, u nás to bolo v Ľutine, hej, a bolo všetko nachystané, tak aparatúra, liturgický priestor, to bolo na hore, na Putnickej hore v Ľutine, a bolo teraz strážiť to cez noc, že by tam dačo, hej, alebo či zvieratá, alebo niekto neprišiel tam dačo narušiť. No tak otec bol špirituálom, tak vlastne navrhol, či tak nechce ísť s ním a sme išli dvaja chlapci, ja aj teraz už tiež kňaz, otec Michal Stuľák a s Vladykom si povedal, to bola romantika, sme tam na hore si zrobili ohník a sme tam s pacákom len tak strážili, nočnú sme mali. To je taký môj osobný zážitok a myslím, že otec Michal spolužiak, ne? Asi tak, no. Ja by som možno už aj tak, že by sme trošku aj nahodili taký rozmer diskusie, otázky, odpovede. Ja som sa chcel tak spýtať, tak provokatívne, otec Jonáš, že jaký študent bol otec Michal? My ho poznáme tu z tých Nikodémových večerov, že... Otec Michal bol hrozný študent, pravdu poviem. Toto si nespomínam z tej Litmanovej, teda z tej Ľutiny, ale si spomínam, keď sme sa s otcom Michalom bývali spolu na izbe, nás učil na štátnicu na filozofiu, sme boli 10 na izbe, si pamätám, a z nášho ročníka sme asi boli 6 tam. A sme sa chystali na štátnicu z filozofie, tak otec Michal bol filozof, ktorý prečítal neviem čo všetko možné, tak nás učil. No a sa priznali takú chulostivú teda situáciu, keď sme si dali konečne prestávku na tak povediať, na cik pauzu, nie, ak sa to hovorí. Tak aj otec Michal, kde si tam odišiel a potom hovorí, viete, brat, ja som tam sedel a som rozmýšľal nad tým problémom filozofickým. A hovorím, Michal, prepáč, ja keď na to miesto, ja o filozofii nikdy nerozmýšľam. Takže ale akože bol dobrý študent, naozaj, bol dobrý študent, aj spolužiak, aj spolubrat František, naozaj, jak mne zverený, sa mi zdá, že váš ročník bol zverený mne, jak špirituálovi, tak to bol pekný ročník, no. Boli pekné časy. OK, myslím, že sme začali tak osobne. Ja mám ešte niekoľko takých otázok, možno naozaj na také lepšie spoznanie. Hej, že kým teda vám dám slovo na tú takú krátku tému, na rozstrel do dnešnej problematiky, že aký je rozdiel medzi mníchom a rehoľníkom?
Prečo mních, teda prečo ste sa vy rozhodli práve, že mníštvo a jak taký mních dojde ku menu Jonáš? To sú ťažké otázky. Však to sú jednoduché otázky. Ale akože je rozdiel, pretože keby nebol rozdiel, tak by sa o tom nerozprávalo. Mníšsky stav, to je stav, jak by som povedal, takého plného zasvetenia sa Bohu, v tom zmysle, že tam nie je nejaká špecifická charizma. To už sú majorehole, majú špecifickú charizmu, františkáni, a neviem tam, čo oni mali, starať sa o chudobných, jezuiti, rekatolizácia, dominikáni, kázanie, neviem, tam teraz tie mnohé iné, augustiáni, salesiáni, mládež. A mníštvo, tam nie je nejaké špecifickej charizmy. Jednoducho je to priestor, väčšinou nejaký historický priestor, nemusí byť historický, kde vstupujú mladí muži alebo mladé ženy, len kvôli tomu, aby toto, čo im Boh dal do vienka, tie dary, ktoré majú osobné charizmy, aby oni ich využili na slavu Božiu v 3 rozmeroch. Chváliť Pána ústami, to znamená spoločnou modlitbou, žalmami, potom chváliť Pána svojou prácou, a potom chváliť Pána teda aj počas takých momentov, jak je odpočinok. Všetko má byť na slavu Božiu. A tam prakticky nie je nejaké špeciálne charizmy. Jediná charizma je teda slúžiť teda sláviť Boha. Nie evangelizovať, neobrácať ľudí. Jednoducho dať sa do dispozície Bohu, ako doslova ako jazyk, ako ústa, aby tým životom bol oslavený Boh v týchto 3 rozmeroch. To je taký dosť podstatný rozdiel. Takže prakticky aj u nás v monastieri, každý jeden, a to bola taká zodpovednosť nás predstavených, alebo aj teda do mňa, keď ja som ešte nebol predstavených, zistiť, že akú charizmu má tento človek, aký má dar, ako môže poslúžiť Bohu. Ja tak prišiel chlapec, ktorý vedel byť rezbárom, tak slúžil, oslavoval Boha svojim rezbárským darom, ako prácou, ale v ten čas, kedy bola spoločná modlitba, tak prišiel do chrámu spolu s ostatnými nami, slávil Boha. A počas práce, teda tých 8 hodín na deň, kedy sme pracovali, tak on oslavoval Boha práve tým rezbárskou činnosťou, alebo včelárstvom, alebo na traktore, na poli. Hej, potom, neviem, tam, tým, že chodil každý deň kupovať potraviny na bazár, alebo tým, že sa staralo o pútnikov, to boli bratia, kňazi samozrejme svoji. Takže kláštor, teda monastier, zhromažďuje ľudí, ktorí nemajú nejakú, ako kláštor, nemajú špecifickú nejakú charizmu, ale sú tam, žijú tam a všetky svoje schopnosti obetujú Bohu na to, aby sa oslavil. Takže to je taký... To je rozmer mníštva. Hej, to je rozmer mníštva. No a v histórii mníštvo sa rátalo ako taký druhý krst. Mníštvo sa chápe ako teda návrat strateného syna do objatia otca. Preto aj mních, keď už prichádza k tomu momentu, že sa má dať postrihnúť na mnícha, teda robiť tú tonzúru mníšsku, tak doslova prichádza bosý len v jednom takom tom podriasniku. Stojí tam ako kajúcnik v predsieni chrámu a teda k tomu aktu postrihnutia sa v mnícha stojí tam bosý počas liturgie a v ten jeden moment liturgie ho pozvú a on ide a za spevu objatie Tvoje oče otvor mi, lebo som stratený syn, som ten teda syn blúdny, ako to bude povedať, teda marnotratný syn, ktorý sa znovu vraciam do tvojho objatia, do otcovského domu. Takže toto je mních, že prichádza ako stratený syn, ktorý rozpoznal svoj márnosť života, ľaha na zem a vtedy začína ten obrad teda toho posvetenia. Takže v tomto zmysle je to sa to vníma ako, teda mníšsky stav sa vníma ako také znovu zrodenie pre Boha. Preto bolo chápané v histórii ako nový krst. A preto bolo dávané nové meno. Nakoľko človek je nanovo pokrstený, nie že by ten krst klasicky neplatil, on platí, ale s tým, že človek došiel cez ten svoj životný údel k takému vnútornému hlbokému obráteniu sa znovu k tvári Otca, tak aj to má byť teda ešte vyrazené aj tým novým menom, ktoré má do istej miery
svedčiť o tom, že tento človek je ako keby nanovo pokrstený. No v nízkej tradícii, teda to nízke meno stále malo začínať, nakoľko to je nový krst, alebo druhý krst, tak tým istým písmenom, ktorým začína krstné meno. Preto som Jonáš, pretože som bol Jozef. A bola u nás taká tradícia, že už keď sme sa chystali na to mesiac predtým, tak sme mali dať nášmu predstavenému, ktorý nás mal strihať, 3 mená, ktoré sa nám páčia. Teda v modlitbe sme mali teda takým spôsobom uvedomiť, že ktoré meno by som chcel nosiť ako nový človek. Ja som si vybral 3. Joakim, potom Joaniky a tretie bolo, už si nepamätám aké, tiež na je, čo si bolo. Ale Jonáš to nebol. No a už keď som tam kľačal pri tým mojim predstaveným a on mi strihal vlasy, tak hovoril tieto slova, že striha sa služobník Boží Jonáš v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Ja som vtedy prvýkrát počul svoje meno nové. Tak to bolo to pre mňa také prekvapenie, ja som sa cítil naozaj ako taký novonarodený. Že mi dali meno, ktoré ja som nechcel. A nič, ako pri krste. Lebo vždycky rodičia vyberajú meno. Takže potom, keď som sa pýtal môjho predstavu, že prečo mi vybral takéto meno, lebo ja som mu dal iné 3, tak on povedal, že to bolo najkratšie. Lebo po staroslovensky, a to sú teda formy staroslovenské tých mien, a Jona, tak to je veľmi, to má iba 4 písmena. To je najkratšie meno v Biblii, Jona, teda Jonáš. Ale potom som zistil, že má mi to čosi povedať. Že som naozaj v duši, som Jonáš. Som Jozef, ale som Jonáš, takže sa teraz nachádzam v tom mene aj teda v tej osobnosti starozákonnej proroka Jonáša v mnohých aspektoch. Privítať spolu s Vladikom Jonášom aj sprievod otca Michala. Vítajte z Michala, tajomník osobisku, možno tiež privítať. Vidíte ho väčšinou všetkých fotkách záberov, kde ide Vladika, tam ide otec Michal. Taká pravá ruka. Takže vítajte obaja. A ja už ale aj trošku pôjdem do tej témy, aj keby sme chceli vlastne, aby ste možno trošku načali Vladika, možno vy vnímate cirkev v 21. storočí, a aké sú možno jej výzvy a prečím stojí a tak. Ale chcem sa spýtať, jak vy pozeráte na takéto stretnutie. Vy ste, keď sme vás pozývali, vy ste spomenuli, že máte skúsenosť zo zahraničia, je na to nejaké anglické slovo, ja sa nepamätám, ale že tam je spomínané pivo. Pri takýchto nejakých stretnutiach kresťanských, neviem. Ja som bol v januári v Spojených štátoch, v New Yorku, New Jersey. Tam je náš kňaz, otec Marek Višňovský. Možno to ste o ňom počuli. On ma pozval v januári, že Vladika, my sa poznáme tiež zo seminára, že Vladika príď na také stretnutie, sa volá, že Theology on Tap. Teda teológia doslova pri pípke piva, pri tom, čo sa, pri tej pivnej pipe. A hovorím, že čo to je? A to jednoducho pôjdeme do takej jednej reštaurácie a tam príde veľa ľudí a budeme rozprávať o Bohu. A hovorím, prečo to tak je? Hovorím, lebo mnohí ľudia v Amerike sú takí, ktorí majú blok ísť do chrámu, do cirkevného priestoru. Na faru, do chrámu, na omšu, na liturgiu. Ale títo ľudia nemajú blok prísť kdesi do pivárne, do reštaurácie. A radi by počuli o Bohu a chcú počuť o Bohu a preto teda to v Amerike vzniklo, tak asi teda som o tom presvedčený, lebo si myslím, že tam vznikol takýto spôsob, ako evangelizovať ľudí, ktorí sa boja prekročiť prah chrámu. No a ja som bol v tej Amerike, teda v tom New Jersey, ale boli sme v jednej reštaurácii, majiteľ ktorej je synom jedného pána lekára a on hral v tých slávnych amerických filmoch, tam boli na stenách tie fotografie, ako on tam hral. Jednoducho. A bolo tam okolo 70 jednak chlapov, dospelých mužov, to bolo taká, akože, to bola dva stretnutia. To jedno stretnutie bolo len také, že chlapské, len chlapi boli, rôzneho veku. Ja som to trocha rozprával o svojom živote, potom sa tiež pýtali a potom druhé stretnutie bolo v takých priestoroch, trocha možno takých cirkevných, to bolo pod chrámom, oni tam majú, ktorí poznáte, také priestory, kde môžu aj kávu piť, alebo čaj, alebo Coca-Colu, alebo aj pivo. Takže to tam bolo a to bolo teda, tam boli pozvaní ľudia, tam prišli, no ja som bol sám prekvapený, bolo okolo 100 ľudí, mladých ľudí z rôznych. Jedna len taká bola dievča, ktorá tam zabehla, lebo videla, že sú dvere otvorené. Tak zabehla, potom počúvala, čo sa tam rozprávalo, potom prišla ku mne a plakala, že to stretnutie bolo pre ňu dôležité, pretože si uvedomila mnohé veci. Takže my tam to takto organizujú, preto som povedal, že je to super, že aj tu na čo si také vzniká na Slovensku, lebo
začína byť, podľa mňa, je mnoho ľudí už aj na Slovensku, aj tu na východnom Slovensku, zvlášť v mestách, aj po dedinách možno, ktorí tiež majú problém prekročiť prach chrámu. A podľa mňa to už je možno aj spojené s tým, čo chceš, už si mi dal tú otázku, že cirkev dnes. Môžeme tu nie premostiť, hej, že vlastne tak, no, jak možno vnímate, ste aj nedávno v podstate došli do úlohy arcibiskupa, tak trošku zase z iného, už z inej perspektívy to začína človek vidieť, možno aj poviem tak, že z vyššej perspektívy, hej, že cirkev v 21. storočí, hej, aké je postavenie v spoločnosti, aké sú výzvy, a jak to je, čomu čelí. Tak možno tak stručne, trošku, ešte sme ju nenastolili a už máme už otázok. Takže tak stručne poviem, že jak si to predstavujem, hovorí sa, že ty chceš rozosmieť Boha, tak mu povedz o svojich plánoch. A aj ako arcibiskup, biskup tiež, že teraz keby som vám povedal, že čo má cirkev robiť v celom 21. storočí, tak asi Pán Boh sa smeje z nás, lebo on vie sám, ako to bude. Ale už v 26. roku 21. storočia, to je štvrťstoročie za nami, my už môžeme vidieť, že od tej križovatky 2000. roku už sme prešli štvrť cesty 21. storočia. A vidíme, aké sú výzvy. Hej, že je to čosi iné, ako bolo v tom 21. storočí, kedy všetci sme si uvedomili, že cirkev má silné postavenie a možno ešte my tu zvlášť na Slovensku. A teraz, ja neviem, tam má kňazi a štruktúry a chrámy a plné chrámy. A teraz tých 25 rokov prešlo a prakticky sa mnohé veci zmenili. Vidíme, že cirkev, keď na Slovensku ešte má postavenie, ale podľa mňa ešte 25 rokov už nebude mať to postavenie ako dnes. Pretože tá platforma sa úplne zmenila. Ona sa už zmenila ešte v 20. storočí. Teda ešte v 19. dokonca. 1890 rokov po tej technickej revolúcii sa mnohé veci zmenili, ale do nás to tak ešte pomaly dochádza na východ Slovenska, že cirkev už nie je tá, ktorá hrá prím v spoločnosti. Pre mnohí ľudí ešte hej, možno. Ale mnohí si už ani nevedia, že čo to také cirkev je. Mnohí mladí dnes už nevedia, čo to je cirkev, čo to je chrám. Nikdy ňom neboli. Takže tu sa mnohé veci menia, vidíme. No a teraz samozrejme, že len toto, čo bolo posledné, alebo toto, čo je posledné, vojna. Ako byť vo vojne cirkvou. Ako má úlohu. To je, poviem sa, ako by som povedal, mozgy sa nám prekrúcajú hore nohami, pretože my sme vo vojne neboli. A teraz je vojna, teraz jak má cirkev reagovať, ja vidíme, hej. A teraz COVID bol. Znovu sa nám mozgy prekrúcajú, že ešte v tom 19. roku nikto by si nepovedal, že chrámy budú prázdne. A zrazu chrámy boli prázdne. Že štát nás teda, nie že prinútil, ale nám bolo odporúčané, že nesmieme chodiť do chrámu. A ešte keby kto si rok predtým povedal, tak by sme na ňu pozerali, že nejaký blázon, hej? A zrazu sa to stalo. A pri tom všetkom sa narodili médiá, ktoré začali translovať, teda dávať online tie liturgie, takže aj toto sa úplne zmenilo. Zrazu dnes vidíme, že ja som bol pri chorom, lebo sme mali vizitáciu tu na nedaleko v Malom Lipníku a sme boli pri chorom a ten pán hovorí, nemôže chodiť, hovorí, dnes som bol na 2 liturgiách, otec biskup. A je doma teda v dome, nemôže chodiť. Takže ráno chodím do Litmanovej a večer idem do Prešova. Pred covidom by sme si to nevedeli ani predstaviť. To je tiež nová výzva, ktorá teda médiá ako také. Potom predtým, ja neviem, nová evangelizácia, Ján Pavol II a teraz od 2010 roku, tie deti, čo sa narodili v 2010 roku a vyššie, oni už nepoznajú svet bez médií, my ho ešte poznáme. To sú úplne nové výzvy, ktoré má cirkev dnes pred sebou, ale čo ja sa teším, a to asi nikdy teda neprestane existovať, to, že cirkev je Kristova, to znamená, že cirkev aj v 21. storočí musí rátať s tým, že Kristus je medzi, že je uprostred, lebo cirkev to je loďka na mori. A teda to si musíme stále vedomovať, že my máme Krista medzi sebou a stále musíme na novo ako keby obnovovať si túto vedomosť, toto uvedomenie si, že Kristus je s nami, Kristus je so mnou, Kristus je tu teraz. Takže podľa mňa týmto smerom musíme ísť
A samozrejme, že cirkev má byť určite viac, teda ešte otvorenejšou. Aj toto napríklad svedčí o tom, že je otvorené, ešte pred 15 rokmi by bolo čosi takéto nemysliteľné, že kde si na dvore príde biskup a takto rozpráva s ľuďmi. Hej. Takže aj toto je svedectvo toho, že my aj tu na Slovensku, cirkev, keď si ešte myslíme, že sme tradiční, ale sa otvárame, pretože sa otvárajú nové priestory na Facebooku, na TikToku a neviem tam, kde ešte sme. A teraz na uliciach. Ja stále hovorím, že aj našim veriacim, keď chodím po farnostiach, že a aj dnešné evanjelium bolo veľmi pekné v našej cirkvi, že Kristus prichádza tam, kde iskry medzi Židmi a medzi Rímanmi. Do svetskej sféry. Kristus tam prichádza, on sa nebojí. A toto je cirkev. Cirkev nemá sa bať ísť povedzme do tých sfér, ktoré iskria, lebo tam my máme reprezentovať Krista. A čo si s tým Kristus urobí, to už trocha závisí od nás a trocha aj nezávisí od nás. Takže, ale my ako cirkev máme priniesť Krista tam, kde doteraz nesmysleli, že Kristus nemá miesto. A to je veľká výzva pre kňazov, pre veriacich, laikov, pre nás biskupov, pre každého iného človeka. Takže asi tak by som povedal v skratke. Taká možná jedna taká poznámka zaujímavá, že keď mám pocit, že keď Pán Boh chce zamiešať kartami v cirkvi, tak vymení pápeža, že urobí takú zaujímavý predel. Jan Pavol II bol samozrejme obrovský pápež, ľudia ho mali, keď mal zvoliť ďalší pápež, každý čakal, že by Jan Pavol III. Hej, prišiel zrazu Benedikt XVI, veľký teológ, naozaj veľký mysliteľ. Potom zrazu po Nemcovi skutočne myslím, že svetom pápežovi prichádza zase pápež František. Úplne niečo zase iné vnímame. Hej. Ísť k ľuďom, ísť do misií, ísť do týchto. A teraz zase obrovské prekvapenie, môžem povedať, Boh nás stále prekvapuje. Prichádza Lev XIV. Nie? Už to meno sme sa pýtali, že prečo Lev, nie? No ale keď som zistil, že aký bol konflikt s Donaldom Trumpom, som pochopil, prečo Leva potrebujeme. Ale tiež prichádza, a zaujímavé, prichádza matematik, hej, ktorý sa vyjadruje k umelej inteligencii. To je také veľké prekvapenie. Pápeži majú stále takú, ako keby, veríme zo Svätého Ducha, že vedeli také predvídať dobu, hej, upozorňovali na komunizmus, upozorňovali na tak, zrazu takto, že toto je také, naozaj také zaujímavé, že veľakrát máme pocit, my ľudia, že sme tak v koncoch, nie? A zrazu Pán Boh príde, zamieša kartami a stále nájde či svätého Františka, ktorý zamýšľa kartami vtedy v tej cirkvi, z Asisi alebo kohokoľvek. Takže možno takú otázku tak dal, keď môžem tak trošku ja. A už potom bude priestor na tie vaše. Áno, to je také tzv. Predkolo naše, že Vladyka, je to neuveriteľné, ale momentálne je asi okolo 50 000 denominácií cirkvi, kresťanskej cirkvi. Teraz si predstavte takú obrovskú zmrzlináreň, kde máme 50 000 zmrzlín, od citronovej až po horčicovú. No a teraz grécko-katolícka cirkev, akú má chuť? Prečo, v čom je jedinečná? V čom je taká neopakovateľná? Že poviete, tá cirkev je v tom a v tom taká úžasná. Preto tú cirkev mám rád. Lebo to naša cirkev má z každého rožku trošku. Má z takej teologickej hĺbky, z krásy liturgie, potom z takého svedectva evangelizovať. Potom máme úplne inú, povedzme, paradigmu činnosti, pretože sme malá cirkev, poznáme svojich ľudí, ako v rodine. Takže máme veľmi osobný kontakt s našimi ľuďmi, lebo je nás naozaj málo. Takže toto ešte k tomu, plus ešte, ženaté kňazstvo, samozrejme, ešte to je špecifikum. Teraz mnohí ľudia teda v tej našej cirkvi sú takí, nie že tradiční, ale majú lásku ku cirkvi, takú tú nefalšovanú lásku ku cirkvi, ale neboja sa brať zodpovednosti aj kde si za hranicami tam, kde sú, aj v iných cirkvách,
keď nás tam nemajú prítomných. Takže vidím také teda ako cirkev, ktorá má takú správnu konzistenciu rôznych elementov. Ako ich nazvať chuťovo, ťažko mi povedať. Je trocha z horčice tam je trocha z medu, aj trocha z čosi štipľavého, aj ohnivého, ale pritom aj čosi také neviditeľné, jemné, také, čo veľmi, teda doslova by som povedal, že aj trocha marihuány tam je. Sa trocha tak upokojuje určité veci. Reklama pre mladých. Teda v dobrom slova zmysle. Takže naozaj sme takí špecifickí, ale Pán Boh to takto namiešal aj ten koktejl veľmi takej tej správnej chute. A samozrejme, že iba ten, kto ju okúsil, tak vie ju oceniť tú chuť. Hej. Popri ostatných chuťach, ktoré sú veľmi také razantné a evidentné, tak tá naša je taká, si človek cení iba vtedy, keď ju až ochutná. Keď sa jej dotkne, keď ju dostane na jazyk do srdca. A ktorú zmrzlinu mávate rád? Ja mám rád každú jednu dobrú zmrzlinu. Diplomatické povedz. V tom ste si podobní. Keď kňaz žije hriešne, alebo sa správa zle, ako je to s vysluhovaním sviatosti? Sú platné, keď takýto kňaz vysluhuje sviatosti, že očividne, parafrazujem, očividne proste, možno pohoršenie iných, nejakým spôsobom sa správa, jak to vidíte? Je na to taký teda výraz teologický, teraz si presne nepamätám po latinsky, že by som ho nepoplietol, ale viac menej ex opere operato a ex opere operantis. Tak, hej. Ale nebudem ich tu vysvetľovať. Poviem taký príklad. Predstavte si, že ste smední, ste v poli, niekedy to tak bývalo, teraz už neveľmi, možno to tak nepoznajú. Idete po poli, ste veľmi vysmedli a zrazu tam je studňa, kde si v medzi, v kopci. Z tej studne vychádza strašne hrzavá trúba, obrastená trávou, ešte už tam, kde vyteká voda, ešte tam už visí taký ten zelený pohľad rias, ale vychádza stále čistá voda. A vy sa napijete a si poviete, jaká fajná voda. To je presne toto. A iný prípad by bol, že idete po tom istom poli, tú istú studňu nájdete, ste smední a je tam nádherný vymurovaný múrik s krásnym nápisom, s kohútikom pozláteným. Otvoríte ho, je tam napísané hygienická, nezávadná, čistá voda, vhodná na pitie, z takéto minerály, takéto, neviem, RH+, RH-, všetky teda tie zložky, vy ste sa napili a máte ten istý pocit, že ste sa napili čistej, sviežej, pravenistej vody. Ani tá hrzavá trúba nepoškodí tej vode, ani ten krásne vymurovaný múrik alebo ten zlatý kohútik. A presne toto je. Kňaz môže mať ťažké hriechy, ale keď slúži liturgiu, pre ľudí to nič nemení na milosti, ktorú on sprostredkuje, hoci je hriešný. To je tá hrzavá trúba. Samozrejme, že ideálne je, že by nebol hriech, teda že by nebol v ťažkom hriechu. Ale nič to nemení na tej situácii, že Boh dáva tie isté milosti cez hriešného, v ťažkom hriechu žijúceho kňaza, ako aj cez kňaza, ktorý žije v Božej milosti posvedzujúcej. Boh tú istú milosť dáva rovnako aj cez tohto kňaza, aj cez tohto kňaza. Samozrejme, že je lepšie, ak ten kňaz by žil v milosti posvedzujúcej. Je to ideálne, je to dobré, keď takto to je. Takže to je to, neviem teraz, Michal, ty povieš, že to je ex opere operantis, či teda to vysvetlí, Michal, ty si teológ. Ja by som povedal, máme aj dôkaz vo Svetom písme, a to je v tom, že Judáš to nebol človek, ktorý v tom momente, tam pri tej poslednej večeri preklonul v hlave a išiel zradiť Ježiša. On ten hriech, ťažký hriech žil stále. Pravde, s najväčšou istotou stále. On s tým bojoval a žil stále. A keď poslal apoštolov Ježiš, aby robili zázraky, nikde nie je zmienka, všetci robili zázraky, uzdravovali chorých, tak ale Judáš nie. To nemáme. To znamená, že že aj on napriek svojej nehodnosti a napriek tomu, že žil v nejakom tom stave ťažkého hriechu a odmietania tej Božej milosti, Boh mu dokázal to, dokonca máme aj na inom mieste nenapísané, a prídu mnohí páni, v tvojom mene sme to a to robili. Nepoznám vás, odíďte odo mňa, ktorí pašete nepravosť.
Že naozaj tak, ako Vladyka rozpráva, jednoducho toto neobmedzuje tú milosť. Jednoducho, keby človek zomieral a prišiel by akýkoľvek kňaz, dokonca už by je suspendovaný alebo nejak tak, vtedy môže vyspovedať a vtedy tie sviatosti sú platné a tak. Ešte som si spomenul jeden prípad, poznáte Macpello v Taliansku. Nie, to je v Orvieto, eucharistický zázrak. Kto bol v Taliansku, Orvieto, možno budete mať príležitosť. Tam je eucharistický zázrak, ktorý vznikol vtedy, keď kňaz slúžil liturgiu a bol vo veľkej pochybnosti, že či to je naozaj liturgia Felixa. Teda ten chlieb premenil na reálne, teda tkanivo, ľudské tkanivo. Hej, že toto chcem povedať, že naozaj Božia milosť sa neobmedzuje na kvalitu človeka. Ja vám poviem osobný príklad. Ja som mal tiež takú pochybnosť voči jednému kňazovi už ako kňaz. Vedel som, že žije v ťažkom hriechu a som sa nemal kde vyspovedať. Som veľmi bojoval, či máme s ním spovedať, alebo nie, lebo som chcel slúžiť liturgiu. A sám som musel prelámať seba samého a som nakoniec hovoril pánovi Ježišu, mám túto možnosť, mám ho, odsudzujem, ale verím, že cez neho pôsobí tá istá milosť, keď mi dá rozriešenie. Viem, že má takýto problém. Viem, že cez neho pôsobí Božia milosť, keď mi dá rozriešenie. Ja sa chcem vyspovedať. Tak som išiel k nemu na spoveď. Som prijal do rozriešenia a je to jedna z najkrajších spovedí v mojom živote. Ja potom neviem teda udel toho kňaza ďalej, ale naozaj je to jedna z najkrajších spovedí v mojom živote, pretože som pristúpil k nej s veľkou vierou, že Boh mi dáva tú milosť cez tie nehodné ruky kňaza, ale Božia milosť prichádza, nie ľudská toho kňaza, ale Božia milosť. Takže to ako keby zohráva rolu to kňazstvo, cez kňazstvo si poslúhuje Kristus, osoba, ktorá to kňazstvo má tú svetosť kňazstva, má svoj osobný život, ktorý bude súdia pred Pánom. Čiže asi taký záver je vlastne, že nepozeraj na to, aký je kňaz, no, čo sa týka vyslovania svetosti, milosti. OK, veľká vďaka. Samozrejme, keď si človek môže vybrať, tak si vyber. To znamená, že toto to platí. Ak predsa úplne iný asi zážitok, aj keď ísť k Patrovi Piovi na svetú spoveď, alebo ísť nikomu inému, ľudia stáli a tak. A toto je v tom, že trošku aj my v cirkvi žijeme taký trhový mechanizmus už teraz, nie? Že ľudia sa presúvajú, tu cítim, tu je život, tu idem, a zase sa presúvajú a tak. Len aby to nebolo, aby človek si nevyberal toho kňaza možno sám podľa seba, nie? A pre seba, ako tak. Takže tak. OK, dáme ešte jednu otázku, ktorá už tu začína mať veľa lajkov. A potom máme taký ten hudobný predel. Vy sa nebudete pozerať do tých svojich telefónov, naskenujte si to a môžete sledovať, kto už dal nejakú otázku, ale dáte, aké otázky tam už sú, či sa viete k tomu nejako pripojiť, alebo môžete napísať aj svoju otázku. Ideálne fakt naozaj, keď sa vieme porovnať otázkami, ktoré možno viacerí nimi žijú, že možno sa s nimi stretávať aj vy, vás sa pýtajú, dajte také otázky, ktoré vás sa pýtajú v robote a tak ďalej, ty chodíš do cerkvy, ty chodíš do kostola, jak toto tamto. Jedna z takých otázok je, a je tu veľa aj manželov, taká možno z morálky kresťanskej, že je stále chránený sex ťažkým hriechom medzi manželmi, ak majú už viac detí, že asi rozumiete tie otázky, myslíte sa na bránenie počatiu, manželmi majú viac detí, či je v ich prípade ťažkým hriechom chránený sex, čiže bránenie počatiu nejakým neprirodzeným spôsobom. Morálna teológia obsahuje. Ja nie som dobrý v morálnej teológii, priznám sa. Ale teda nauka cirkvi tak, aká je, to znamená, že každé bránenie počatiu, kto správne vyslovuje, tie zvychlety ma kontroluj, každé bránenie, vedomé, dobrovoľné bránenie počatiu je ťažkým hriechom. To znamená, že treba sa z toho spovedať. Hej, zatiaľ je to tak. Tak to je. V tomto sa nič nezmenilo. Ja by som takto povedal, že preto je veľmi dôležitý spovedník.
To znamená, spovedník, on má všetky okolnosti, lebo ťažké je vedomé, dobrovoľné prestúpenie Božieho prikázania, ťažké veci. A teraz otázka znie, dobre, vieme, že je to ťažká vec, a teraz otázka znie, aká je tam dobrovoľnosť. Aká je tam dobrovoľnosť. Jednoducho treba to posudzovať, lebo v prípade napríklad, a to o tom Svätý Ján Zlatoustý hovoril veľmi zaujímavú vec. Svätý Ján Zlatoustý rozprával o tom, že bol taký prípad, totiž, že tiež kňaz povedal radikálne, keď muž jednoducho nechce žiť čisto tak, ako má, radšej nech nie sú spolu. Manžel. Ona, tá žena tak bola, manželstvo sa rozpadlo. To znamená, manželstvo odišlo. Svätý Ján Zlatoustý, predstavte si, 4. storočí on to rieši. On hovorí, dobro manželov je viac ako odzorka dokonalá manželská čistota. Ja som dokonca túto otázku položil, keď sme sa stretli s týmto Melom, ktorý je hlavný penitenciár. A on hovoril som kladol stále tú istú otázku, ako keby dookola, on stále hovoril takú vec. Musíme si to uvedomiť, je to manželstvo. To neznamená, že my hovoríme, že môžete alebo nie. Treba všetko posudzovať, naozaj veľmi vážne. Čo je veľmi dôležité, dobrá vôľa. Nie? Dobrá vôľa. Svätý Ján Pavol II hovorí, zákon zaväzuje, pokiaľ je uskutočniteľný. Ak zákon nie je uskutočný, že ten človek, snažíme sa tak padli sme, snažíme sa tak, kňaz nemusí vyhlásiť, kňaz nevie presne povedať, toto je ťažko si začal, snaž sa, toto je ideál, to je cesta, táďal ideme, táďal kráčame. A preto je dôležité, netreba, aby človek si samospravedlňoval, to zase nemôže si ospravedlňovať. Má mať spovedníka, majú sa veci poriešiť. Kňaz nie je len sudca, ale je aj učiteľ a lekár vo svätej spovedi. A preto si treba nájsť dobrého spovedníka, toto vec dať a kňaz posúdi, akým spôsobom sa máme snažiť. Ale stále sa máme snažiť s tým niečo robiť. Takže ja by som to tak povedal, že nedá sa povedať áno, nie, i aj keď je to ťažká vec, je potrebné zvážiť všetky okolnosti a preto máme svätú spoveď, aby sme všetky tieto veci pekne rozobrali. Preto záver tejto otázky, lebo odpoveď je naozaj v tom kľúče. Nájsť si kňaza, ktorý chápe, ktorý pozná našu rodinu, pozná naše vzťahy, pozná, čím my žijeme. Doslova má takého v úvodzovkách rodinného kňaza, ktorému môžeme zdôveriť tento problém a on nás môže sprevádzať. Vtedy sa mnohé veci úplne ináč môžu ukázať. A teda môže sa zrazu nachádzať akési riešenie, ktoré, keď sme boli iba sami uzatvorení do seba, nikomu sme o tom nerozprávali, sa nám zdajú, jak nemožné zrazu pri sprevádzaní toho kňaza, tej múdrej osoby, ktorá žije modlitbou naozaj v Svetom Duchu, tak zrazu krok za krokom môže sa ukazovať nová cesta. Takže to je, aj otcové cirkvi hovoria, že keď je čosi v mysli nevypovedané, ono naberá na sile človeka gniavy. Preto je dôležité mať kohosi, múdreho, skúseného, komu ja doslova ten svoj problém vystavím doslova na stôl a tam zrazu sa veci ukazujú troška ináč, v inom svetle. Takže pozbudzujem naozaj k takej odvahe, také otvorenosti, že aj o týchto otázkach treba rozprávať s ľuďmi, ktorí sa v tom vyznajú, majú to nie že naštudované, ale naozaj môžu správne poradiť, lebo sú to veľmi cholostivé veci, veľmi osobné veci a u jedných to môže byť tak, a u druhých to môže byť tak a pritom to môže byť tá istá vec, ale naozaj teda aj tie okolnosti, ktoré môžu úplne meniť. Takže tu treba vedieť konkrétne človeka, povedať mu, zdôveriť sa, rozprávať o tom, diskutovať a nachádzať spoločné riešenie. To je inak odpovedia na mnohé ďalšie otázky. Duchovné sprevádzanie, nebyť sám na tieto veci. Predstavte, že Ježiš sa narodil do rodiny a že možno aj tieto otázky tam riešili. Poďme porosiť Božiu Matku. Postojné je Mária,
mať lásku. Skôr než odpoviem, ja by som ešte navrhol, že premenujte tento večer z Nikodémovho večera, lebo to znie veľmi tak cirkovne. Počuješ, že u Nikodéma tak mnohí si povedia, a to znovu farári, čo si budú rozprávať. Tu si nie pod slívkou, tak to môže byť večer pri slívke. Pri slívke, alebo pod slívkou, no pri slívke. To môže priťahovať ľudí, ktorí majú radi slivovicu. Čo je, to bolo, že dôležitejšie. No tak Pán Ježiš hovoril pravdu, ale hovoril ju s láskou. Takže tieto dve veci asi idú spolu, ruka v ruke. To, keď som ešte chodil tým Salesianom, tak to jeden Salesian nám vysvetlil študentom, že jak to robiť, ako to robiť. A hovorili, neviem, tak staré ako to bolo komunity, že mali v jednom dome Salesiani takého starého pátra, ktorý keď išiel cez chrám, tak šúchal nohami a všetkých to teda znervozňovalo a zlostilo. A ruky mal v kešeni. A teraz znovu išiel a znovu ruky v kešeni a šúchal tými nohami, všetci už boli nervózne, nevedeli, ako mu to povedať. Tak jeden sa odvážil, hovorí, že páter, chcel by som čosi povedať. No tak hovorí synu. A potom hovorí, a viete čo, to je také dôležité. No, znovu išiel. Na druhý deň znovu odíde. Prešiel cez celý ten chrám v rukách, s rukami vo vreckách a znovu ti mu prihovorí, že páter, chcem čo si povedať. Tak čo mi sa svoj, povedz mi, synu. A on hovorí, a viete čo, necháme to na zajtra. A tak niekoľkokrát. A na 10. krát aj v ňom, v tom mladom človekovi, tá zlosť, alebo to, že ho iritovalo, že ho zlostilo ten spôsob toho starého pátra, už tak vychladol, tak sa znížil, že on mu nakoniec povedal, že viete, páter, nie je veľmi pekné, že chodíte cez chrám, ja rozumiem, že máte už ťažké nohy, máte svoj vek, ale bolo by dobre, možno, že by ste sa nejakým spôsobom starali, aj možno tie ruky, keby ste vyťahli z vrecak. A on, keď mu to povedal, tak to po tých 10 dňoch už mu povedal s láskou, bez zlosti, a hovorí, na 11. deň vidíme, páter ide krásne po chráme a ruky už nemá po vreckách. Takže to je pravda s láskou. A niekedy treba vedieť času na to, aby sme pravdu povedali s láskou človekovi. To som to pravil, že vyzerá, že vlastne čas ešte tam zohráva dôležitú veličinu. Pravda bez lásky je tvrdá. A keď si zoberieme čisto matematicky, Boh, keď sa rovná láska, Boh sa rovná pravda, pravda sa rovná láska. Takže ono to stále funguje. Nemôže byť jedno, ak nehovoríš pravdu, ak hovoríš bez lásky. To nie je pravda. Chýba ti nejaký rozmer toho všetkého. Takže ďalšia otázka, aký je váš názor na opravy chrám? Nie? Mám názor, že si tak počúvam, že som pre pokoj v rodine alebo pre dobro som nepovedal pravdu, som klamal, lebo som nechcel som tak akože tvrdo poukázať na čosi také, že na toto. Všetko... Keď aj spovedí, nie? Akože tak, keď mi to povedať, veď ťažká téma, toto, tamto, pravda, láska. Ale stále sa dá to povedať, tak Vladika rozprával, že keď neviem, ako to mám povedať, tak musím čakať, aby som na to prišiel a pýtal sa Boha, Bože, ako to mám povedať, ten druhý človek prijal. Ale keď niečo poviem a ten človek nepríjme, no zbytočne som to povedal. Mám aj také Božie slovo, nežňačte prvý pred svými, aby sa neobratili proti vám. To znamená, ak ja viem, že ten človek to nechce prijať a nevie prijať a tak niekedy človek sa musí iba za to modliť alebo čakať na nejaký čas. OK. Poďme ďalšie otázky. Ktorú kritiku cirkvi považujete za oprávnenú a mali by sme ju brať vážnejšie? Kritika je vtedy dobrá, keď je konštruktívna. To znamená, že keď smeruje k určitému aj dialogu, ale k určitej sebareflexii a potom aj k náprave. Takáto je dobrá kritika. Hej, aj teda, keď som sa stal biskupom, tak mi povedali, mnohí biskupy mi povedali, že vieš, ale je dobré, že by si mal pri sebe ľudí, ktorí ti budú vedieť povedať pravdu a ktorí ťa budú vedieť správne skritizovať. Lebo ty nie si dokonalý, že by si sa mohol vyprávať. Že by si mohol vyprávať svoje chyby. Teda napravovať svoje chyby.
Hej, a jasné, že sa to ťažko počúva, keď kto si kritizuje. Lebo keď už sme na určitých posadách, to poznáte po práci, kde ste šéfovia, neviem, alebo v rodine, kto má veľa v rodine, tak sa ťažko počúva kritika na moju adresu. Ale keď je takto povedaná, lebo kritika to je teda snaha hovoriť pravdu práve v tej láske. Takže keď je takto povedaná, je tá kritika v takej túžbe hľadať správne smerovanie, alebo správny východ z tej teda nie veľmi dobrej pozície, povedzme, tak vtedy sa to teda ako si tak prijíma dobre a vtedy tá kritika je pozitívna, je konštruktívna, treba ju rozprávať. Ale keď nejak to dnes funguje aj na týchto médiách, keď tam je hejtu veľa, a ten človek, ktorý ten hejt píše, teda tie nenávistné akési slova, tam nie nejakej, že túžby po náprave, jednoducho on si chce z gustu na konci tak vyliať ten hnoj, špliechnúť do očí a sa z toho teší. To nie je kritika. To je nenávisť. To nie je kritika. A kritika je naozaj človek hľadá. Porozprávajme sa, ja to vidím tak, ty robíš tak. Možno nejaký spôsob, ako vyriešiť tú situáciu. Hej, aj to neznamená, že hneď sa budú príjmať nejaké správne riešenia. Hej, ale a takáto kritika je potrebná podľa mňa. Aj od vás lajkov je veľmi potrebná. Čo sa deje podľa mňa, lebo sa deje, lebo máme pekné listy, napríklad ja už mám aj za tie 2 roky na biskupský úrad. Prídu anonymné listy, ktoré kritizujú kňazov, vylievajú špínu na kňazov, na cirkev, neviem všetko. Nie sú podpísané, lebo sú falošne podpísané, nie späť skutočne adresy. Také dávame do koša hneď. Aj keď niekedy je taká túžba zvedavosti, že čo tam píšu, ale nepodpísané, číslo telefónu, konkrétna adresa, podpis. Hneď hovorím o svojich chodníkoch, do koša to hoď. Skartujeme. Nie do koša, to by sa dalo ešte pozerať. Skartujeme. A sú také kritické listy, naozaj vidno v tom človeku, že on túži po dobre, ten veriaci. Vníma akúsi chybu, akúsi biedu v tej svojej farnosti, alebo na tom svojom kňazovi, alebo na tej svojej teda cirkvi, a on sa dokáže podpísať, dá svoje číslo telefónu, my ho môžeme kontaktovať. Môžeme sa porozprávať to, čo sú úplne iné, pretože on berie na seba zodpovednosť. On tak si predstavím, čo si v hlavách nám ide, ale že dajte taký príklad, akože anonymne, že nie na toho kňaza nám povedajú, aký taký anonym dokáže byť ako dnes, v dnešnej dobe, v 21. storočí, že príde na biskupský úrad na nejakú záležitosť týkajúcu sa cirkvi. No tak príklad akože. Tak neviem, lebo tie anonymy nečítam. Ale keď nie sú, nevidíme, že či je kto sa podpísaný. Ja som si podpísaný smysl. Aha. Taká, že za čím si stojí niekto, hej. Za čím si tak niekto stojí, čo napíše a fakt povie, napíšem to na biskupstvo, dám si to na malu, aj to podpíšem, lebo sa stojím pri nich ma kontaktujú. Čo tak akože, o to sa bavíme, cirkev v 21. storočí vlastne očami toho veriaceho človeka, ktorý tam si žije a mu to leží na srdci, alebo to zaťažuje pečinku. Počuť prípad na jedného kňaza, kde jednoducho potom sme volali toho kňaza, aj toho veriaceho a sa vysvetlili veci. Tam bolo určite neporozumieť zo strany veriaceho. On vnímal jednu vec a kňaz robil druhú vec. Ale potom, keď sa vysvetlili veci, tak ten človek si uvedomil, že aj som sa mýlil. Lebo nevedel som práve o tom, čo vy ste vedeli, ste dali nejaké teda aj nejaké inštitúcie kňazovi, ako má robiť. Takže sa to vysvetlilo potom. Ale ten človek bol ochotný teda k tej spolupráci, bol ochotný k tej diskusii, že a my to takto vidíme, také mal naredenie kňaz, tak to urobil, tak to zreagoval, pretože ešte poznáme iné zákulisné veci, ktoré vy nepoznáte, preto on takto reagoval, hej. A tento človek veriaci len vnímal svoje pozície, teda nepoznajúc tie okolnosti okolo toho. Ťažko sa takto nejak nechcem konkrétne hovoriť, pretože... Či náhodou niečo také niečo, hej, akože... Že aj týmto žije. Myslím, že tak môžem poznať nejaký taký list, ktorý stojí za zmienku. Pravdu povediac, viacero by bolo takých, čo stoja za zmienku, ale sú to anonymy. Ja to otvorím, lebo teda potrebujem vedieť, čo je v tom liste, ale keďže je to anonym, pravidlo je také, ide hneď do skartováčky. Ale sú také naozaj listy, ako hovorí Vladyka, že sú podpísané. A tie potom, keď už dochádza k tomu stretnutiu, že príde aj tá stránka, chce sa stretnúť s Vladykom, potom príde ten kňaz,
tak veľakrát sa to tak vysvetlí, že ten dotyčný človek, ktorý písal ten list, tak úplne príde na to, že on úplne ináč to chápal, že nepoznal skutočnosti. A potom je z toho naozaj také veľmi pekné stretnutie, lebo mnohokrát ľudia vo farnosti majú trošku takú skreslenú predstavu o tom, ako funguje život kňaza. Oni vidia možno iba to, ako slúži, chodí hore-dole, ale čo je všetko za tým, no nevidia a potom posudzujú. A keď im vládyka vysvetlí, teda ako to funguje, taká najčastejšia otázka, to je plat kňaza a peniaze, tak oni otvárajú oči, oni mali úplne inú predstavu. A potom takéto stretnutia prinesú naozaj také dobré ovocie priateľské. Ja by som možno povedal takú poznámku. Teraz si uvedomím jednu vec, že dneska krásne rozprávam o otcoch, že kňaz je otec, všetci máme svojich otcov, nejaký otec nie je ideálny, nejaký otec, každý otec má svoje chyby, má svoje slabosti, má svoje tak. Otázka znie, že naozaj my nemôžeme, mnohýkrát ľudia tak pristupujú ku tomu kňazovi, že on je akoby jak do politiky, že on je vládca a my sme nejaká opozícia a my teraz niečo chceme pre seba. My sme rodina. To je krásna vec. My sme rodina. Môj otec má svoje chyby, ja sa za neho modlím, mám ho rád. Viete, ja keď mám nikoho rád, tak viem, že možno nenajlepšie spieva, možno nenajlepšie káže, možno nie je v tom taký dobrý, ale my vieme, ako sme to rozprávali, že cez neho tečú také milosti, ktoré my nevieme ani pochopiť, ani takto. A to je to dôležité, že samozrejme, že toto, čo je vo svete, toto, že každý na každého nadáva, ten negativizmus sa prenáša aj do cirkvi a veľakrát sú to veci možno aj také prehnané. Každý kňaz sa má snažiť o svetosť svojho života, aby nebol pohoršený. Je to veľmi smutné a bolestivé pre biskupa, ak kňaz je pohoršený. Nemá to tak byť. A to samozrejme, že to je bolestivé. V čom je problém biskupa je v tom, že kňaz nie je zamestnanec. On je jeho syn. On nemôže len tak prepustiť. On nemôže povedať, počúvaj, nerobíš dobrú prácu, choď preč. On, podľa cirkevného práva, jednoducho jeho syn. A on musí s tým synom pracovať, aby nejak, takže aj z tých stranných veriacich jednoducho, ak ja sa modlím, mám rád toho kňaza, modlím sa za neho, prichádzam cez neho požehnania. Ak naopak ja pristupujem k tomu inak, tak potom je to inak. Ešte čo stojí za zmienku to, že prichádza veľa listov pochválených na kňazov. Dokonca prichádzajú také listy, keď prosia vládyka, my máme takého kňaza, robí to a to, je naozaj ako náš otec, možno zvláštne nejak ho odmeniť. Ale to je slavený. A dokonca sa stalo, že prišiel minulého roku taký list. No a teda k tomu odmeňovaniu kňazov príde, ale neskôr, ale oni sú takí netrpezliví, tak poslali znova ešte raz, aby sa na to nezabudol. A to je veľmi milé naozaj, keď... Nie, keď som si to sám kňaz, nie. Nie. Otec Michal je sekretár, to znamená, že on pozná všetky sekretné veci, tajomné veci, tie, ktoré biskup nepozná, pretože celá pošta ide cez neho ku mne, a všetci ľudia, ktorí chcú sa dostať ku mne ako biskupovi, tak idú cez neho. Takže on je takou bránou. No to môžeme tak ako prezradiť, že vlastne keď sme sa chceli s otcom biskupom, teraz keď sme ho chceli pozrieť sem, otec biskup, dobre, súhlasím, tam za Miškom choďte, mám kalendár, že sa tak uvedomil, že niekedy to je, že keď niekto je v takej pozícii, že niekto iným organizuje kalendár. Je to šťastie. Dostali sme sa ku kňazov a to je taká zaujímavá otázka tiež medzi prvými, že a myslím, že veľmi aktuálna dnešná, že ako máme pristupovať ku kňazovi, ktorý je vyhorený, taký znechutený, neviem ako to inak, a tým odrádza ľudí od cirkvi. Kde je hranica medzi úctou k Pánovu pomazanému a potrebou upozorniť na problém? Ja by som možno doplnil tú otázku, alebo tu dopovedal, že či je nejaký mechanizmus, lebo tých aj tlakov, všelijakých dnes je veľa, či aj cirkev na toto tak nejako pripravená, že nejako podchytiť veci, keď kňazi majú nejaké možno aj také ťažkosti, ako nazývame vyhorenie, alebo psychické nejaké možno ťažkosti. Jak to v 21. storočí sa rieši? Viete, to veci sú a treba si ich priznať, my sme robili aj takú, otcom duchovným, všetkým našim kňazom sme robili takú dotazník,
tam boli tieto otázky, že jak si na tom, povedzme, nie že psychicky, ale že či máš problém s vyhorením, či vládzeš, že či neriešiš nejaké krízy iným spôsobom, alkoholom, alebo neviem čo, hrámi, alebo čím si iným. Alebo teda, že či odpočívaš napríklad, že či chodíš s rodinou, naši kňazi majú rodiny, že či máte priestor počas roka na nejaký čas spoločný ísť na dovolenku. No a nám vyskočilo, že je určitý počet kňazov, ktorí s tým majú problém. To sú takí väčšinou, že pracanti, ktorí myslia, že už zajtra zomru a musí ešte všetko stihnúť. Takí workaholici. Takže to majú s tým týto problém, ktorý si nedovolia, povedzme tak, že teda, ale to sú naozaj pracanti, ktorí pracujú 8 hodín denne a potom sa toto postavuje ako kríza. Môže to byť aj u niektorých takých, že nepracujú, už sú v kríze, ešte bude k tomu vyhorenie. Ale takže to je to určité percento, ktoré si presne nepamätám. Čo by mali vyrobiť veriaci, mali by to, keď majú radi toho kňaza a sú aktívni vo farnosti, tak by si to mali všimnúť, mali by na to upozorniť. Mali by prísť možno, alebo osobne by mali prísť, alebo možno by mali prísť aj list podpísaný, Vladíka, vidíme, že náš kňaz, čo si robte. Mali sme aj takéto, mali sme aj takéto nejaké upozornenia, lebo ja nie som na farnosti, ja neviem. Hej, že ak ten kňaz robí, čo robí, ako žije, môžem zavolať, ale on povie len svoju pravdu. No, nie, ale všetko, som unavený, môžem meniť spím a tak ďalej, ale tí veriaci majú vidieť, teda zo strany, z pozície veriaci, že či tam je všetko OK, alebo nie. V našej cirkvi je to trocha problém s tým, povedzme, sabatickým rokom, pretože v rímskej cirkvi to riešia sabatickým rokom alebo polrokom, keď si pošlú kňaz do nejakého centra, kde si, povedzme, do iného štátu alebo do nejakého pastoračného centra. No u nás je to trocha problém, pretože kňaz má rodinu, ale nejakým spôsobom sa to tiež snažíme riešiť alebo poskytujú nejakú takú aj psychologickú pomoc alebo aby zintenzívnil duchovný život, aby, povedzme, si urobil duchovné zvýšenia, rekolekcie nejaké. Takže to už sa rieši nejakým spôsobom individuálne. Samozrejme, že už sú také krízové, keď prejdú za tú hranicu, keď kňaz, povedzme, sa stane alkoholikom, nedaj Bože. Alebo kňaz sa stane teda závislý na hrách, na internetových, alebo na stávkovaní, alebo ešte čosi iné. Už potom sa rieši aj klinicky, že sa posiela toho kňaza, kde si má liečenie, je Čenakolo, je Kúfa v Žakovciach, v Košice je tam nejaký taký inštitút, kde rôzne závislosti sa liečia. Takže ja mám túto skúsenosť aj z Ukrajiny, že to pomáha. Jednoducho, tu netreba sa báť povedať, že oče, vy potrebujete reálne lekárskú pomoc. Lebo na niektoré veci treba, nestačí pomôcť za oče náš Bohorodice divo a ísť na spoveď. Treba reálnu klinickú pomoc pre toho kňaza, odborníka, psychologa, psychiatra, lekára, ktorý sa tomu venuje. Hej, a takže poznám mnohých kňazov na Ukrajine, lebo som pracoval s alkoholikmi, kňazmi, kde jednoducho ich to znovu naštartovalo, že teda sa dostali do takej skupiny anonymných alkoholikov, ktoré je len pre kňazov. Už fungujú, po 3. roku už fungujú znovu na farnosti a naozaj dostali sa z problému. Alebo to bola manželka, alebo to boli veriaci, takže netreba sa báť týchto vecí, pretože naozaj my ako kňazi tiež máme obmedzené možnosti, máme duchovné prostriedky, ale sú lekárske prostriedky, ktoré my nemáme v rukách. A treba si nimi poslúžiť, keď je reálna potreba. Netreba sa klamať, lebo to je tak, viete, keď človek je už v kríze, zajde do krízy a to platí pre všetkých asi ľudí. Do nejakej depresie alebo do toho vyhorenia, to je tak, ako keby si zlomil ruku. Reálne, kost si zlomí na ruke. A bolo by falošné prísť nemu povedať, a tam vieš, no obviaž si obväzom ruku a za 2 týždne sa ti uzdraví. Netreba ísť na rentgen, treba napraviť tú kosť. Netreba sa teda klamať, že pomodlím sa oče náš, týkať Bohorodice divo, všetko bude OK. Takže mať to dva, treba mať dva a bolo také, že naozaj veriaci priviezli kňaza do Žakoviec,
Veriaci priviezli kňaza do Žakory, lebo videli, že jednoducho môže byť koniec. A otec Kúfar, že som povedal, keby ste nepriviezli, za 2 týždne by zomrel. A dnes už druhý rok nebije. A pracuje. Veľmi pekne pracuje. Čiže možno, ja môžem tak povedať, že je aj taká naša služba na veriaci, že máme vysvetlení strážcami svojich duchovných poslov. Áno, Pre potreby nahrávania zopakujem, že bola otázočka z publika nadviazujúca, že teda máme to tak vnímať ako my veriaci, farníci a tak ďalej, že sme svojím spôsobom tak v dobrom slova zmysle takými strážcami svojho kňaza, jeho stavu a tak nejako bdieť nad ním. áno, áno. Samozrejme, že keď veriaci vidí, že pri odpadovkovom koši, pri fare narastá počet fliaž, Ale na návštev. alebo povedzme, neviem, tam manželka už nie je na fare mesiac s deťmi, alebo, ja neviem, tam kňaz začína požičiavať peniaze. Hej. To sú také, povedzme, prvé signály, ktoré zrazu môžu zablíkať, že čo si sa deje. A netreba sa báť, čo to nie je táto kňaz, jak to tak bude? Nie, nebude nijak. Treba mať odvahu prísť, potresť kňaza, otče, čo sa s vami deje, ideme za biskupom. Takže to má takú, naozaj takú pravú, nefalšovanú, pravdivú odvahu, jednoducho zastať sa v dobrom, pomenovať tie veci pre samotným kňazom, lebo veľakrát on to potrebuje, on sám sa nemôže zmôcť na to, že by sa ako si spamätal. Potrebuje zo strany doslova facku, takú výchovnú facku. To sa tak pekne označia, že církev to je vlastne aj smerom od ľudí ku kňazovi, aj církevné spoločenstvo. Stále ten istý koncept, to je rodina. Keby môj otec začal piť, čo by som robil? Nechal by som to tak, bo je otec a nebudem nič to rozprávať. To je presne tá láska. Boh, to je láska, to je služba. Jednoducho, trošku vidíme, že čo sa deje v západnej cirkvi, množstvo kňazov odchádza z kňazstva, ale prečo to je aj tak? Preto, lebo sa začíname všetci selektovať. To znamená, že viete, niekedy ľudia sa zaujímali u kňaza, prišli, navštívili, porozprávali s ním, tak zrazu ten kňaz je sám, je zatvorený na tej fare. Máme výhodu, že máme rodiny. Takže v skutočnosti jednoducho láska robí to, že to je môj brat, jednoducho ja mu pomôžem. Ja mám tú chybu, ja mám ten hriech a on má ten hriech. Všetci sme hriešnici. A to je to, že ľudia majú nejakú falošnú ideu, že kňaz má byť bezhriešný. Že kňaz má byť takto, má sa snažiť o svetosť. Ale to, že padá aj ten kňaz. Takže byť v tej rodine. Ešte teraz chodím po vizitáciách, začal to trochu vizitácie po dlhom období. A jedna z otázok je... To vysvetlíte vizitácia. Vizitácia, to je kanonická vizitácia. U nás v našej eparchii sa robili pred 120 rokmi za biskupa Tolta 1890. A posláme ekonóma, potom to, čo zodpovedá za majetky, za budovy. Potom generálny vikár ide, kontroluje, pozerá, aký chrám, či je čistý, je knihy liturgické, poriadok, matriky a tak ďalej. Potom nakoniec je biskup. Ešte má také stretnutie s ľuďmi po liturgii, tam sa ich pýta nejaká otázka. Jedna z tých otázok je, že váš kňaz okrem liturgie, spovedi, má za mňa nejaké stretnutia? A kvôli čomu je tá otázka? Pretože na tých neformálnych stretnutiach veľakrát sa vidí, že čo si napojuje. Lebo, viete, aj kňaz pilotárny do istej miery sa schováva. Prišiel, vliekol sa do rýs, do rúcha kňazského, slúžil liturgiu, pokázal, zatvoril dvere, odišiel. Vy ho nevidíte v reálii. Ale keď ide s vami na bicykli, keď s vami opeká klobásu, keď idete na púť, s vami je v autobuse, keď idete kdesi s rodinami spoločne, keď je nejaké také, povedzme, stretnutie obyčajné, vy zrazu vidíte, že či tam čosi je v poriadku, alebo nie v poriadku, pri takých bežných situáciách. Preto sú veľmi dôležité tieto neformálne stretnutia s farníkmi a ľudí s kňazom. Pretože tam sa ťažko dá čosi zakryť alebo schovať. Takže to naozaj má veľkú úlohu pri týchto krízových situáciách veriaci ľudia, zvlášť tí, ktorí sú najbližší, cirkovník, kurátori. Tá 10 či 12, teda kurátorská, ten zbor, nejaká tá rada pastoračná, tak to potom aj obyčajní veriaci, ktorí možno majú bližší kontakt. Takže vás povzbudzujem k odvážnosti. Zastávame trošku od kňazov ku spoločenstvu, ku cirkevnosti, ku
ku rodine, ku farnosti. A sú také dve otázky, ktoré sa pokúsim sklbiť. Je viacero aj takých otázok, tým, že ich je veľa, je viacero aj takých otázok, o ktorých ste rozumeli, bo vy to vidíte tiež, že aj takých veľmi osobných, bude nejaké agapko potom, tak možno, že také veci dajú ešte, že kto koho to zaujíma, ale také, že jak vyzerá vaša modlitba, môžeme sa k ním aj dostať, hej, alebo že kto je váš obľúbený svetec a tak ďalej, to vzor vo viere. Ale asi by som pre teraz naozaj uprednostnil otázky, ktoré vlastne môžu naozaj sa týkať tej témy církev dnes. A tu je taká o farnosti, dve sklbím, hej, že už sa mi to tu prostekovalo. Aký je váš názor na opravy chrámov v obciach, kde chodí na liturgiu do 10 osôb? Na chrám sa vynaložia desiatky tisíc eur, kým kňaz slúži za minimálnu mzdu a často žije z ruky do úst. To je jedna otázka. A druhá bola vlastne, ale už to preskakovala, že ako máte víziu, jak by podľa vás, vladyka, mala vyzerať vízia farnosti, ako by mala žiť, fungovať farnosť. Takže možno aj toto také, nie, že od covidu to tak vnímame, že sa to mení. A však vy ste to povedali v úvode, že vlastne sa to začalo meniť už dávno, to je taký vrchol, teraz prežívame, ktorý sa prejavuje aj tým, že je odliv, hej, mnoho ľudí, že v tých chrámoch, na tých bohoslúžbách je menej ľudí, toto myslím, že naznačoval aj v tej otázke, že je tam pomenej ľudí, v niektorých našich grécko-katolíckych farnostiach naozaj sú také maličké farnosti, alebo farnosti, možno tie filiálky, že chrámy, kde je fakt málo ľudí. A starať sa o to, jak sa o to starať správnym spôsobom, jak nastaviť farnosť dnes. Hej. Tak to nejako sklbujem, skúste možno k tomu, čo si ešte pre odpoveď pre pýtajúcich sa. Tak asi je to veľmi široká taká otázka, nie je na ňu jednoznačná odpoveď. Samozrejme, že my v našej cirkvi tu na Prešovskej eparchii máme veľmi veľa, zvlášť v tej prihraničnej zóne, máme veľmi veľa dedín alebo farností, obcí, kde sa nám teda znižuje počet veriacich. Kvôli tomu, že mladí odchádzajú, ostávajú len starší, na 50 rokov. Dnes sme boli Legnava, hej, možno poznáte Legnava. Pred 100 rokmi tam žilo 800 ľudí, dnes tam žije 15 ľudí. Chrám obrovský, národná kultúrna pamiatka, ikonostas, Faradetto. A teraz čo s tým chrámom robiť? Títo pamiatkári bijú na popolách, je to váš chrám, opravujte. Teraz ideme hľadať peniaze, lebo naozaj oprava, to sú obrovské investície. Z jednej strany je to bohatstvo kultúrne, ktoré svoj čas ľudia postavili, lebo mali na to finančnú spromožnosť, lebo boli v Amerike, neviem tam. A takýchto farností je veľmi veľa, alebo takýchto dedín našich obcí je veľmi veľa. A teraz čo s tým robiť? Ja tiež mám samú dilemu, čo s tým robiť? Čo je dôležitejšie, chrám či ľudia? Ľudia sú stále dôležitejší. Toto sú len kamene. Aj keď môžu byť cenné, neviem aké, Pán Ježiš hovorí, kameň na kameni neostane a bol zbúraný chrám Jeruzalemský. Ľudia sú veľa cennejší. A z druhej strany je škoda trocha taký krásny chrám nechať, že by spadol, že by tá červotoč zjedla ten ikonostas, keď tam naozaj je to umelecké dielo, má hodnotu svoju. Keby bola normálna, nechcem tu teraz kritizovať, keby bola normálna nejaká spolupráca so štátom, s pamiatkovým ústavom, v Kanade som bol teraz nedávno, tak tam všetky chrámy patria štátu, on do nich investuje. Boli v Notre Dame v chráme v Toronto, biskup tam slúži, ale chrám patrí samotný štátu a oni ho opravujú. Lebo je to záujem štátu. Lebo je to kultúrna pamiatka teda národa. Samozrejme, že cez cirkev to vybudovala a tak ďalej. Takže samozrejme, že tu na to nedáme teda odpoveď, ale do istej miery máme túto dilemu. Lebo naozaj našich veriacich je veľmi málo. Mali sme minulý roku taký, či pred 2 rokmi taký si nepamätám tú farnosť, čo ten ikonostas sme dali na Zemplín, čo to bola za farnosť. Jednoducho, chrám, obrovský chrám, po zemetrasení, ikonostas, nádherný, barokový, ľudí už tam nie je žiadnych, len kde si v Bratislave žijú, až čas na čas prichádzajú pár ľudí. Tak ikonostas dali zreštaurovať, našli sa peniaze z nejakého fondu štátneho a čo s tým ikonostasom? Dať ho naspäť do toho chrámu, keď tam živej duše niet. Tak sme ho, povedzme tak, na veky prepožičali, teda dali do je to vlastnosť toho chrámu, ale dočasné, čo znamená nejakých, aj možno aj 100 rokov dočasne, sme ho dali do jedného chrámu na Zemplíne, do farnosti, ktorý bol bez ikonostasu.
A ten ikonostas tam pasuje. Tak nevyšli peniaze nadarmo, povedzme, nepoužili sa nadarmo. Takže to sú také dilemy, ktoré neraz sa prichádza riešiť. Máme kopu prázdnych fár. Čo s nimi robiť? Nie, Vladyko, nerušajte, bo to ešte tam, kto si bude, nikto nebude. Čo s tým robiť? Z jednej strany je dobré, že cirkev má majetok, a z druhej strany je to obrovská záťaž. Hej, jak to spravovať? Pretože keby možno, že neboli 50. roky, keby bol prirodzený vývin, tak ako inde v Európe, tak cirkev by sama odselektovala, že čo je potrebné, čo nie je potrebné. Ale na to všetko zobrali, užívali to koľko, 40 rokov, hej, a odovzdali to v dezolátnom stave, hovorili, starajte sa, to je vaše. Takže tu je veľmi veľa otázok. Samozrejme, že to platí od dediny k dedine, je to iné samozrejme a tak ďalej, takže no, je to obrovský problém. Takže, ale z jednej strany my robíme prísahu ako kňazi, keď na svete, že budem sa snažiť starať a zveľaďovať cirkevný majetok. Ja som prísahal na evanjelium. Hej, lebo je to dobro, materiálne dobro, ktoré cirkev získala stáročiami. To nie, že... Ktoré potrebuje k svojej službe. Áno, lebo teraz vidíme, že je dobré, aby sa cirkev oddelila od štátu. Aby sme boli sebestační. Je to dobré, ale my teraz reálne to nemôžeme robiť, pretože ja nemám jak zabezpečiť financie pre mojich 250 kňazov. Aby mali dôstojný plat. Kebyže tie materiálne dobre máme, povedzme od toho 39. roku by sme ich normálne užívali bez vojny a bez komunizmu a tak ďalej. Samozrejme, že keby nebolo keby, tak sme dávno v nebi. Hej. Ale jednoducho, kebyže toto sa normálne by sa to regulovalo, by bol určitý vývin prirodzený, tak možno ja by som bol dnes v takej situácii, jak biskup, že ja by som nemusel doslova kľačať pre štátom a dajte mi tých 3,5 milióna na rok pre mojich kňazov, že by som ich mohol dať 75% z minimálnej mzdy upratovačky. Lebo na to tých 3,5 milióna stačí. Hej, a budžet Slovenského národného divadla neviem koľkokrát väčší na rok ako budžet celej grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Hej, kebyže bol normálny vývoj, tak možno ja by som dnes mal, neviem, nejaké budovy, nejaký prenájom lesov a hospodárenie a z toho by sme vyťažili, ja by som dokázal uživiť svojich kňazov, zaplatiť ich. Ale, takže to je taká dilema, obrovská dilema. Z jednej strany my prisaháme, budem chrániť a zveľaďovať a z druhej strany jednoducho mnohé chrány sa nám vrúcajú, pretože už tam nikto nie je a nie je potrebe, že by tam bol. A asi možno takých 5 rokov pristúpili k tomu, že budeme zatvárať určité farnosti alebo filiálky, lebo nie sú perspektívne absolútne. Možno aj k tomu príde, nie? To budú také nepopulárne kroky. Takže to je veľmi veľa otázok, na ktoré nie je odpovede, ktoré častočne, partikulárne možno aj hľadáme nejaké odpovede, kde si sa nachádzajú, kde si nie. To všetko závisí od tej jednotlivej teda miestnej komunity, jak pracuje, jak žije, koľko tam je, akí sú tam ľudia, či tam mladí prichádzajú, kde prichádzajú, alebo len umierajú a o 5 rokov už tam nebude nikto, lebo všetci vymrú. Takže to sú také reály, lebo fakt je taký, že dediny sa nám odsťahovávajú do miest. Hej. Ja by som presunul trošku váhu tej zodpovednosti aj na vás, že modlite sa za biskupa, za múdrosť týchto vecí, modlíme sa. A sme trošku aj teda preto vezmeme, lebo je to taká jedna otázočka a neopremostíme aj ku teda ďalšiemu hudobnému predielu modlitebnému, lebo je to, že ako vyzerá vaša modlitba, to je taká osnova, že skúste krátko, že sme, čas nám beží, máme veľa otázok, ale že ako vyzerá tak modlitba vás ako biskupa, teda v tejto No mám s tým trocha problém, musím sa priznať, pretože 20 rokov som bol v monastieri, kde bola spoločná modlitba ráno, na obed aj večer, organizovaná s celou komunitou. Takže viac menej bolo to ako keby, že človek nastúpi do vlaku a sa vezie. Hej, každý mal pri tej modlitbe, nás bolo 20 v komunite, 30 doslova, alebo 14 v druhej komunite. Takže tam každý mal svoje miesto počas tej spoločnej modlitby, že to nebolo na pleciach jedného človeka. Ja som teraz prišiel do Prešova a zrazu som na biskupskom úrade sám. O 4:00, o 4:30 odchádzajú z roboty, tí, ktorí tam pracujú. A ja ostávam s otcom Michalom sám, ešte otec Marek teraz Durlek, tam je generálny vikár, otec Anton Mojžiš, spovedník. No ale každý má svoju činnosť do istej miery, takže akože spoločná modlitba ako taká
mi to chýba, jej niet. Samému sa pomodlím aj utiereň, kto poznáte, o čom hovorím, večereň, ale najčastejšie, ako vyzerá môj modlitebný život, to sú čotky, to je toto tu, čo mám na ruke. To je taký ruženec východnej cirkvi, na ktorý sa modlí Ježišova modlitba, alebo k presvätej Bohorodičke, alebo k anielom, alebo k svätým. To je tak, ako ruženec, len sa opakuje, Pane Ježišu, zmiluj sa nado mnou, alebo presvätá Bohorodička, zachraň ma, alebo tam svätý Archaniel, sprevádzaj ma. Takže ja tak každý deň ráno aj večer sa snažím po pol hodiny byť s touto modlitbou pri nohách Pane Ježiša, potom čítanie svätého písma, samozrejme. No a ešte potom také veľmi veľa počas dňa strelné modlitby, to je taký môj život, pretože som sa to naučil v monastéri a určite aj mnohí z vás teda realizujete. A keď je možnosť samozrejme byť na spoločnej modlitbe, tam modlitbách pred sviatkami, v katedrále alebo kde si inde, tak samozrejme, že využijem túto možnosť. Takže, ale Pán sa ako sa tak stále postará, že stále dokáže oživiť môj duchovný život nejakou takou situáciou, kedy jednoducho nemám inú možnosť len nejak sa modliť, takže som dostal do strany aj Pána Boha dokopaný, že aj keď niekedy už človek z posledných síl nelie, ale jednoducho začínam rozprávať o tej situácii, riešiť, odovzdávať. A každé ráno robím také tri gestá, skôr jak stanem, teda potom čo stanem, tak? Že teda si uvedomujem, vyznávam Pánu Ježišovi, že Pane Ježišu, toto, čo ma dnes čaká, to je pod nad moje sily. Ja to nemôžem zvládnuť ako človek, lebo poznám svoj program. A potom hovorím, ale poznám koho si, kto je silnejší ako ja, to si ty, a preto ti to tento dnes dôverujem, teda odovzdávam. A tak potom idem do toho dňa. Takže také moje vyznanie viery, tej mojej nemohúcnosti, aj toho, čo aj som si dal v tom svojom erbe, teda v tej svojej, že Pán je môj spasiteľ, nie ja. Nie ja som ten, ktorý šoferuje autobus, ale je Pán Ježiš, ktorý šoferuje autobus našej cirkvi. A ja sedím z boku, jak závozník, no tak niekedy čo si treba pomôcť, tak vyskočím, vykasám rukávy a čo si robím. Znamená, že ste spomenuli Ježišovu modlitbu, vás pozývame teda do vyznania, keď tá modlitba sa ja to nespomínam, že to je taká modlitba osobná, tak môžeme sa spoločne. Bude po staroslovensky, ale keď ju chytíte, budeme ju 10 krát opakovať. Takže keď ju chytíte, kľudne sa pripojete. Hospode Isuse Kriste, Syne Boží, omiluj mňa hriešného. A možno by som vás tak trošku prebral, že môžete sa na chvíľku postaviť počas tej piesne, že by sme aj tak trošku prebudili svoje telo a pomohli ním prebudiť aj svoje ducha do modlitby. odolávať a reagovať na novodobé prúdy aj medzi kresťanmi, katolíkmi. Dvojbodka, čiže napríklad vzťah s Bohom áno, ale cirkev nie. Jeden príklad, iný tu je, že spoveď nie, lebo pokánie si môžeme robiť aj doma. A ja verím tomu, že by sme mohli dať kľudne 3 bodky, lebo tých všelijakých novodobých takých pohľadov na duchovné veci v tej globálnej dobe aj mediálnej dobe pribúda. Hej, čiže ako odolávať alebo ako reagovať na novodobé prúdy aj medzi kresťanmi katolíkmi. No poviem tak, že ja som sa narodil v 74. roku. Moji dvaja bratia a sestra ešte skôr predtým, už od 70. roku. Moja mama prvýkrát rodila. No a ona mi rozprávala takú vec, že v tých rokoch, to ste možno z toho veku, bola taká veľmi moderná, populárna vec, že matky nemajú kojiť svoje deti materinským mliekom, ale sunármi. To bolo super populárne, super moderné, vedecké dôkazy. A prešlo 15 rokov a
A zrazu dnes hovoria, teda viacej, v 10 rokoch hovoria, nie, treba, żeby matky kojili svojim liekom, lebo tam je všetko. Takže takto by som odpovedal, viete, všetko, čo je moderné, treba nechať 20 rokov, že či to vydrží. A keď to vydrží 20 rokov, vtedy to začnem robiť. A treba robiť veci, ktoré sú overené, ktoré sú stáročiami overené. Prešli vojny, revolúcie, ja neviem, tam krízy, hlady, čo tam ešte boli tie všelijaké choroby, ktoré kantrili ľudí. A stále platilo, že svätá liturgia, svätá spoveď, chrám, modlitba, sviatosti, stále to platilo. A je to čosi, čo je veľmi stabilné, čo dáva život. A toto bude platiť stále. Takže tie také súčasné, moderné, to teda Boh je a cirkevne, no viete, to sú také prelietavé veci, alebo tam spoveď nie. To je všetko také na povrchu. Treba ísť do hĺbky. Treba si všímať teda koreň a naozaj pozerať toto, čo naši rodičia, z čoho žili. Naši rodičia žili z toho. Chrám, spoveď, sviatosti. Čo ešte bolo iné? Michal, ešte doplň ma. Modlitba ráno, na obed, večer, modlitba, čítanie svätého písma, neviem, žalmy, pôst, prosím? Takže sú tri veci. Modlitba, almužna a pôst. To nikto nikdy nezrušil a stále to funguje. A do modlitby vchádza liturgia, teda sviatosti, do almužny patria dobré skutky, dobré veci, dobro tvoriť pre ľudí. A do pôstu patrí zdržanlivosť. Aj klasický pôst, strohý, ale vidíte teraz Medžugorie, Matka Božia, čo hovorí, piatok o chlebe a vode. Funguje to. Nikto to nezrušil. Hej. Diety dneska sú také, zajtra sú iné a o 10 rokov budú znovu iné. A pôst je stále ten istý. Nikto ho nezrušil. Takže ja by som vám odporúčal naozaj prichádzať k týmto klasickým overeným metodám kresťanskej viery, ktoré tu sú už 2000 rokov a fungujú a pracujú a jednoducho ľudia sa cestou teda dostávajú k spáse a im to pomáha, reálne pomáha rodinám, takže... No, ja som nevedel, že mám zapnúť mikrofón, som si pre seba povedal, že aj ovocie, v podstate ovocie je dôležité, že čo to prináša, že tu dačo, hej, čo už je tu naozaj dlhý čas a možno on potrebuje upgrade, ako takto poviem, že možno dnešný... Ešte takú skúsenosť, ja keď som teda riešil svoj duchovný život, aj teda, že kde mám ísť do kláštora, tak som mal 3 možnosti. Som si to overoval. Najprv som bol v Belgicku, v Ševetone, to je slávny benediktínsky kláštor, ktorý vznikol v 20. rokoch minulého storočia, 30. rokoch. Som tam bol, všetko bolo krásne, nádherné, muzika super, ideálna. Jak v múzeu, jak splatne. Potom som bol na Ukrajine, pri meste Tarnopol, tam bola novovzniknutá charizmatická skupina mníchov, ktorí tam, neviem, tam mazali, kropili, modlili sa, neviem, v čom ešte, v jakých tam jazykoch, nejazykoch. V Belgicku dnes už prakticky komunity nie ako takej. Títo na Ukrajine už sú poza cirkvou. A keď som prišiel do Univa, do kláštora starého 700 rokov. A keď som tam vstúpil, ja som videl klasickú cerkev, mužov z mesa a kosti, ktorí pracujú, ktorí sa modlia, ktorí jedia jak normálne, ktorí odpočívajú jak normálni muži. Tak som si všimol, tu je reálny život. Tu je reálny život. Takže, viete, preto je dôležitá tradícia v cirkvi. Že by sme sa nespoliehali iba na to povrchové, čo je dnes, lebo je to populárne, ale treba sa nám pozrieť za plecia naše a povedať si, a z čoho žili moji predkovia? Z čoho čerpali vieru moji rodičia, prarodičia pred 100 rokmi, pred 50 rokmi. Keď oni z toho dokázali čerpať vieru, tak tam je čosi stabilné. Z toho tu určite aj ja dokážem čerpať vieru, lebo tie nové prúdy veľakrát sú dobré, ja nehovorím. Hej, môžu oživiť, ale my nevieme, ako skončia. Čo bude s nimi o 20 rokov. Hej, takže tu treba veľmi dobre preverovať, naozaj overovať a jednoducho byť do istej miery taký, nie že tradičný, ale jednoducho bazírovať si na tých koreňoch, na ktorých je cirkev postavená. K tomu ovocu som myslel, že Svätý písmo hovorí, že ovocie ducha je láska, radosť, spokoj, že
že vlastne, keď to je na živote toho človeka, bo jedna vec je, čo ho to rozpráva, že mu toto treba, mu toto netreba, on ide tam, on toto. A to je, že ale čo ti to prináša, nie myslím po emocionálnej stránke, ale že tak, ale že čo to s tebou robí, na akého ťa to mení. Že vlastne také na margo tie otázky, jak sa na to zareagovať, jak rozlišovať, že do čoho sa pustiť, do čoho sa nepustiť. Dačo má veľmi dobrú propagáciu, hej, proste, no ale ovocie, aké ovocie. A pri tom ovoci nemyslíme, že čo dokáže dávy strhnúť, ale ovocím je to, čo dokáže vlastne premeniť ľudský život, ne, charakter. Ešte jednu takú vám poviem pikošku, že keď začali všetky tie CD nosiče a tie kľúče, tie USB kľúče, tak sa hovorí taká, neviem, či to je žart, či to je pravda, ale čo si tam pravdivé je, že prišli za šéfom do Vatikánu, za šéfom vatikánskych archívov, prišli tam z IBM, neviem ešte z Apple a neviem z tých veľkých firiem technologických a núkali Vatikánu, že teda zdigitalizujú všetky vatikánske archívy. Nie? A oni sa ich pýtali, tam boli múdri ľudia, tam už po 60-70 rokov, tí archivári tam čo pracujú, tí knihomoli tam študujú tie dokumenty zažltnuté a dešifrujú ich. A sa ich spýtali, že no a tie nosiče, nakoľko nám dávate garanciu, že vydržia tie informácie na tých nosičoch? Oni hovorili, no 100 rokov, ďakujeme. My máme skúsenosť 2000 ročnú. Klasika, papier, pero, archív, papierová škatuľa, regál, to funguje už 2000 rokov. Takže aj v tom je akási pravda, že viete, tie súčasné veci, oni sú dobré, nie sú zlé, ale vidíte, jak sa to dnes rýchlo všetko mení. Že stále čosi nové a populárne, keby človek mal byť na vlnách toho, čo sa dnes ponúka, tak už aj tak bláznieme od toho, lebo tak sa mení rýchlo svet. Nedarmo sa hovorí, že surfujeme po internete a surfing to je čo? To je klzanie po povrchu. To nie je, že človek ide do hĺbky. To je len po povrchu klza. A stále hľada novú chvíľu, teda novú vlnu. Hej. To je surfovanie. To je presne toto, čo sa dnes deje v spoločnosti. Koľko tých nových trendov. Keby človek mal jednoducho tam deň od dňa, už toto, čo platilo včera, už dnes neplatí. A zajtra, čo bude, jednoducho, už aj tak od toho teda trocha šalieme, lebo takto ten vývoj je veľmi rýchlo dopredu, že nedokážeme stíhať, nestíhame sledovať to všetko. Takže aj v tej oblasti viery naozaj treba byť veľmi vyrovnovážený, spokojný a pozerať na to, čo má hĺbko, čo má kvalitu. A napadlo, keď ste hovorili, že šialený vývoj nestíhame, že to bola tá otázka, či používate AI. Aj keď potrebujem nejakú informáciu. Ale aj tu vidíte, aj toto, aj od Google. Kto si dal zlú informáciu, aj dnes to vyhadzuje od tých, že koľko jazykov viem. A reálne viem taliansky rozprávať, ukrajinsky, po slovensky. Sa dorozumiem. Pasívne, dobre viem anglicky, teraz sa učím na staré kolena, lebo to potrebujem. Francúzštinu si môžem tam prečítať čosi, ale to z taliančiny, čo si môžem rozumieť. Hej. A on tam dal, že viem nemecky, francúzsky, neviem ešte aké jazyky. Bo kto si to tam dal? Hej, a dnes dáte AI a aké jazyky Vladyka Jonáš vie. A vám vyhodí 7 jazykov, 10. No a to si povie, to múdry človek. Hej, ale to je nepravdivá informácia. A takto pracuje AI. To si dal informáciu, on použil toto, čo je teda v tej sfére internetovej, takže... Bola tu jedna otázka z publika ešte. Ale používam aj iba na to, aby som získal informáciu, ale potom ešte preverujem. Hej. Si sa hlasím. Áno. Ja sa vám chcem opýtať, kňaz sa zodpovedá farníkom, má nejakú zodpovednosť vo farnosti a hlavne takéto spätné zrkadlo, či dobrým kňazom mu dávajú nielen farníci, ale hlavne pri grécko-katolických kňazoch mu dávajú hlavne to spätné zrkadlo, či dobrým kňazom ich manželky. Ale kto biskupovi nastavuje spätné zrkadlo, kedy vie povedať, že som dobrým biskupom? To ja by som sa neodvážil povedať, neviem, či ktorý z biskupov povie, že ja som dobrý biskup. To asi takto nefunguje, ale my máme spoločenstvo biskupov zase. Hej, napríklad my v našej cirkvi, tak sme traja biskupy, ja, Vladyka Milan, Vladyka Cyril, takže my máte časté stretnutia, lebo si kvôli tomu robíme tie naše spoločné púte. Mimo oficiálne nejaký program, teraz sme boli kdesi v Egypte, lebo nám to umožnili. A tam vidíme tiež, my tam rozprávame veľmi tak, jak ľudia, jak Jonáš, Cyril aj Milan.
nie jak biskupy, ale jak teda ľudia z mesa a kosti. Tam si mnohé veci hovoríme, vysvetľujeme. Takže toto funguje jak taký, povedzme, taký lakmusový papierik. Veľakrát ako lakmusový papierik, teda taká, jestli mierí zrkadlo, nastavuje generálny vikár. Nepravdivý človek, on sa mi nebojí povedať, že vladyka, tu si prehnal, toto netreba, tu treba škrtať. Hej, keď berie na seba veľmi veľa. A potom aj napríklad otec Michal, lebo sme stále spolu, takže on trocha ináč vníma veci. No a potom aj kňazi, keď prichádzajú, alebo keď máme tie rády rôzne, máme radu teda protopresbyterov, teda dekánov, potom máme radu konzultorov, to sú všetko orgány, ktoré majú pomáhať držať biskupa v pravde. Hej, že by sám neprijímal riešenie, ale by sa radil. To sú poradné orgány, na ktoré biskup má zvažovať. To už v cirkvi funguje stáročia. Hej, takže Dobre, tak tu sa radím s otcom Michalom, hovoríme, že vlastne ešte dáme 2 otázky, lebo som pred prestávkou povedal, že také 3 ešte po prestávke, takže tie, ktoré ste vyšplhali na prvé 2 miesta, tak sa ideme ešte opýtať Vladyku Jonáša, ktorý je dnes medzi nami ako náš biskup. Ako si zachovávate pokoj a radosť, napriek tomu, čo tu vláda spôsobuje? To som to vedieť Ježiša, ak by odpovedal na takú otázku. ja si tak hovorím, že ja mám byť biskupom, keď všetko pôjde ideálne, doteraz tak to bolo, že mám 50 rokov, teda už mám 52, do tých 75 rokov. To znamená, ja tu teoreticky som tu biskupom 25 rokov a vláda iba 5 rokov. Takže príde nová vláda, tak si hovorím, že môže čosi sa zmení iné. Takže to tak trocha na také odľahčenie chcem povedať, ale samozrejme, že nie je mi to jedno, čo sa deje. A keby, viete, som nerobil ráno tie 3 veci, tak neviem, že by som sa veľmi zlostil. Ale napríklad ma zlosti, teraz som po dlhom čase začal ohryzať prsty, lebo sme mali problém tiež trocha taký personálny. A to je pre mňa také svedectvo, že moja viera trocha kuľhá. Hej, takže to je také, to len mňa škodí, že ani sa neopíjam, ani nič. Sláva Bohu. Pozerám, moje prsty sú ohryzené, to je čosi nedobré. Hej. Alebo keď pozerám hokej, to také isté, čo si sa deje. Takže to sa tak trocha odľahčujem, ale samozrejme, že to boli, keď sú také riešenia, aké sú, alebo také postoje, aké sú, ale z druhej strany ja verím, že nad nami je Pán Boh. A tým, že sme prežili komunistický režim, tak tieto, povedzme, nenazvem, že to, že odnože, ale tie iné také tendencie, ktoré možno kdesi, tak no cirkev tu bola, tak verím, že ešte bude, pokiaľ brány pekelné ju nepremôžu, pokiaľ to nebude chcieť Pán Ježiš. A Pán Ježiš povedal, že brány pekelné ju nepremôžu. A tie 50 roky sú to osvedenstvom, takže vlády sa menia, zajtra dovidenia, ak to bolo niekedy, nie? V tej reklame, takže vlády sa menia, politici sa menia. No a dnes sú tí, zajtra budú možno iní a pozajtra ešte iní. My sme tu, veriaci sme tu, ja sa teším z toho, že naši veriaci sú pravdiví a že teda vyznávajú Krista a žijú takým spôsobom veriacím, aspoň väčšina, tak z toho sa steším. No a už potom v svedomí každý, čo robí, tak už nech si nesie zodpovednosť pred Božou tvárou. Posledná otázka. Aký máte názor na to, ak majú mladí ľudia dieťa pred svadbou? Tak ja viem, že dnes sa už rodia deti menej ako 9-mesačné. Jasné, bolo by lepšie, keby to nebolo. Hej, bolo by dobré, že by dieťa sa narodilo do manželstva, už uzavretého. To by bolo najlepšie. Ale chápem, keď sa aj takéto veci dejú, samozrejme, že nie som s tým nejak extra spokojný, ale fakt je fakt. Tak teraz máme takú skúsenosť, veľmi peknú skúsenosť, že práve takíto mladí rodičia, ktorí žijú, jak sa to povie v národe, že na vieru, lebo sa chceli otestovať, ja neviem, a majú už deti. Teraz máme takú veľkú, a to je na celom Slovensku, aj v našej cirkvi, že začínajú rozumieť, že oni potrebujú svätostné manželstvo. A môžu prísť na predmanželské náuky už s 2 deťmi, hej, alebo s 1 dieťaťom.
Takže ja sa z toho teším, že toto dozrievanie tu ide. Hej. Viete, je iné byť na štartovej čiare a z tej štartovej čiary vyštartovať plným šprintom. A je iné šprintovať už 200 metrov pred štartovou čiarou. Tam už človek si teda odovzdá zo seba veľmi veľa síl. A keď už príde na tú štartovú čiaru, iní už vyrazili a on už je zadýchaný, zadýchčaný. A ešte len na štartovej čiare. A musí ešte bežať. A tam si sú už ďaleko vpredu. A toto je to sviatostné manželstvo, že nás stavia na tú štartovú čiaru. Ale sú aj takí, ktorým Boh dá milosť naozaj a potom a bežia a si uvedomujú, že potrebujú sviatosť manželstva. Sláva Bohu, sa z toho tešíme. A potom naozaj žijú plnohodnotné manželstvo. Tak, viete, pokiaľ žije človek, tak sa stále môže obrátiť. Aj na Ukrajine sa mi veľakrát stalo, že prichádzali ženy alebo muži a hovorili, plakali nad svojimi deťmi, a tam moje dieťa a nechodí do chrámu a žije tak, ako žije. Ja sa jej pýtam, a drahá pani, a vy keď ste začali chodiť do chrámu, koľko ste mali rokov? No, ja som mal až 55, ale to boli iné časy. No hovoríte, keď vás Pán Boh našiel v 55 rokoch, aký je problém, že vašu dceru alebo syna si nájde v 65. roku? Vás už to nebude. Pán Boh má veľa väčšiu lásku voči vašej dcere, voči vášmu synovi, ako vy sama. Lebo toto je milosrdenstvo Božie. On nevyleje, on nenechá kvapku spadnúť na zem bez toho, aby nepriniesla úrodu. Ani jedno semeno nespadne do zeme bez toho, aby Pán Boh sa nepostaral o to, že by prinieslo, že by sklíčilo. A pokiaľ človek žije, a kto si môže žiť 100 rokov, 90, 80, 70, neviem koľko, tak kde máme, prečo máme pochybnosť, že Pán Boh si môže nájsť toho človeka, povedzme, posledný rok jeho života. Neviem, že takto malo fungovať, hej? Že teraz, tí, čo sú dôchodkári, možno, alebo čo majú 40 rokov, môžete žiť, a ja sa budem modliť, chodiť, uzerať manželstvo, keď budem na dôchodku. Nemám tú istotu, že ja zatiaľ to žijem. Nemám tú istotu. Ale z druhej strany, Pán Boh je všetko robiť preto, aby toho človeka našiel, lebo on je Boh milosrdný. On je Boh človekoľúbec, ten, ktorý miluje človeka. Ide až do extrému. Hej. Takže ja mám túto vieru, že nelámem palicu nad takýmito ľuďmi, pretože viem, že Pán Boh môže začať s nimi proces dozrievania a oni o 10 rokov už môžu mať úplne iný názor, môžu úplne ináč zmeniť svoj život, možno aj s príchodom toho dieťaťa, alebo čo si sa stane v rodine, ja neviem. Takže tu ja by som palicu nelámal, a dal by som im šancu, aj dávame im šancu ako cirkev, neodsudzujeme ich, ale lepšie by bolo, keby začínali hneď z tej štartovej čiary naplno. Tak, zaujímavosť, ako Leonardo da Vinci bol nemanželský syn. To znamená, že naozaj, jak Vladika rozprával, každý jeden človek, Boh má riešenie, Boh je Bohom neriešiteľných situácií. Čo je treba možno povedať si, áno, obdivujeme, ak stále príjmu dieťa, to treba povedať, to je veľmi dôležité. Po druhé, stále treba, my ako cirkev hovoríme, je lepšie, ak žijú, nielen, že majú deti, ale že žijú čisto pred manželstvom. To je úžasné bohatstvo, z ktorého potom žijú v manželstve. Tak. Ale keď samozrejme plynou okolností všetkého možného, čo je krásne, Boh je milosrdný. To znamená, stále Boh má riešenie. Keď mal riešenie pre Máriu Magdalénu, 7-krát posadnutú zlým duchom, mal riešenie pre Lotra na kríži, má riešenie pre každého jedného človeka a my ako cirkev, my sme ten milosrdný Samaritán. To je krásna vízia, že my ideme, my neriešime, akú máš chorobu, či dostatočná alebo nedostatočná, alebo sa mi páči alebo nepáči. My máme sa postarať o akéhokoľvek človeka s láskou a pomôcť mu a ukázať mu, áno, povedať, toto není správne, toto ťa bude bolieť. Ty si to v odzovkách, to je úver. Hriech je úver s veľmi vysokým úrokom, ktorý musí splatiť. To, kde si sa toho nejakým spôsobom tak, hej, toto. Ale čo je dôležité, je to, že cirkev je tu stále pre teba, ktorá je matkou a ktorá je aj otcom. A ja veľmi, veľmi chcem, tak, keď môžem, že tak chceme poďakovať Vladikovi Jonášovi, že tu prišiel kvôli nám. Naozaj, nikdy ani sme si tak nemysleli si, že dneska deň otcov,
Samozrejme, ďakujem. Prvý letný deň, najdlhší v roku. Ďakujeme Bohu Otcovi, že nám umožnil toto krásne stretnutie. Ďakujeme Vladikovi Jonášovi, že prijal nás za svoje duchovné deti, že sa za nás modlí. A je povinnosťou detí sa modliť za svojho otca, modliť sa za svoju církev, modliť sa za svojich kňazov. A keď budeme rodina, keď budeme naozaj pochopíme, že Božia Trojica je rodina, Boh je rodina, to je krásna vec. A keď my ten obraz budeme žiť v tomto svete, tak jednoducho naozaj budeme veľkým svedectvom, budeme soľou, budeme životom, budeme radosťou. Takže Vladyka, veľmi pekne vám ďakujeme, myslím, že to bol krásny čas pre každého jedného z nás. Nech vás Pán Boh žehná a prosíme o vaše požehnanie. Ďakujem za pozvanie, prajem vám veľa radosti, aj takej autenticity. No a že by ste, raz mi povedal môj spolubrat, že Jonáš, nie je slepých ulic, slepá ulica je v našej hlave a viera ide stále aj cez múr slepej ulice, takže vám prajem, že by nikdy ste neprepadli takej myšlienky, lebo presvedčením, že dostal som sa do slepej ulice. Že by vaša viera a láska vám stále pomohla prejsť skrz múry. No a s radosťou sa to lepšie aj robí. Takže k tomu vám žehnám, vám a vašim rodinám všetko to, čo od Boha potrebujete naozaj pre váš každodenný život, pre váš manželský, stavovský život. Tie milosti, ktoré len Pán Boh môže dať a o ktorých len On vie, že ich potrebujete. Takže k tomu príjmite moje požehnanie. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Vladyka, požehnaj. Požehnanie Pánovo nech je na vás s Jeho milosťou aj láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.